ve švánce. Ve švánci. Ako ti to ide? Ide to? Rozhorí svitne hviezd. Spustím byt a v tom otec dvere otvorí. Povedz, máš už všetky úlohy, čo len robiť mám a ja úlohy. Už som z teba celkom zúfalý, susedia už zase búchali. Rozhorí ako blesk. Spustím byt a v tom 100 okien sa otvorí. Prestaň, vieš, že dávno máš už spať, predsa nemusíš stále len tancovať. Už som z tých tvojich diskoték bez sily, susedia už zase zvonili. Detská diskotéka, poďme o tom ako rieka, šepinačky so mnou tancujú. Detská diskotéka, pred každým je pohár mlieka, nech to všetci počujú. Čo tu robíš? Po kom to dieťa len je? No asi po matke. Aj tá by tancovala od rána do večera. A ja by som teraz rozmýšľal, čo uvariť na večer. Prosím ťa, stíš to! Raz sa iste zblázním z týchto múk, aspoň na malú chvíľu stíš ten hluk. Už som z teba celkom zúfalý, týždeň sme už vôbec nespali. Detská diskotéka, poďme o tom ako rieka, šepinačky so mnou tancujú. Detská diskotéka, pred každým je pohár mlieka, nech to všetci počujú. Tak, diskotéka, to je skoriaca. A pridaj! Čo máš na tričku? Co to má? Majky. Ako sa volá? Diskotéka, pred každým je pohár mlieka. Mišo. Počuje celý panelák. Len aby nám mama nedala, keď príde. Pozor, už ide. Vypni to a pusti jej Moravanku.